Stolček pre strisa, zlatý somár a kijak von z vreca. Žil raz dávno jeden krajčír a ten mal 3 synov a 1 kozu. Koza živila svojim mliekom všetkých, preto ju museli dobre krmiť a každý deň s ňou ísť na pašu. Synovia chodievali s ňou za radom. Raz ju priviedol najstarší syn na cmiter, kde rástla bujná tráva, a tam ju opustil, aby sa pásla a poskakovala. Večer, keď už bol čas ísť domov, spýtal sa jej: Koza, dobre si sa nažrala? Koza odpovedala: Dobre som sa nažrala, trávička mi chutnala, mé. No tak poď domov, povedal Šuhaj, vzal ju za motúzik, doviedol do maštale a dobre ju uviazal. Či sa koza dobre napásla? Spýtal sa starý krajčír. Hej, odpovedal syn, dobre sa dnes nažrala, trávička jej chutnala. Ale otec sa chcel sám presvedčiť, išiel do maštale, pohľadkal svoje milé zviera a spýtal sa: Koza, dobre si sa nažrala? Koza odpovedala: Nič som sa nenažrala, po hroboch som skákala, len úostie som spásala, mé. Čo to počujem? Zvolal krajčír, pribehol k synovi a skríkol: Ty klamár, vravíš, že sa koza nažrala a ona hladovala. A v hneve sňal zo steny meter a syna vyhnal z domu. Na druhý deň mal ísť s kozou prostredný syn. Konča záhrady našiel miesto, kde rástla bujná tráva a koza ju načisto spásla. Keď sa večer zberal domov, spýtal sa: Koza, dobre si sa nažrala? Koza odpovedala: Dobre som sa nažrala, trávička mi chutnala, mé. Tak pôjdeme domov, povedal Šuhaj, doviedol ju do maštale a dobre uviazal. Či sa koza dobre napásla? Hej, odpovedal syn, dobre sa dnes nažrala, trávička jej chutnala. No krajčír tomu neveril. Išiel do maštale a spýtal sa: Koza, dobre si sa nažrala? Koza odpovedala: Nič som sa nenažrala, po hroboch som skákala, len úostie som spásala, mé. Ty lotor! Zvolal krajčír. Hladom trápi také dobré zviera. Vbehol do izby a metrom vyhnal syna z domu. Prišiel rad na najmladšieho. Chcel kozu dobre napásť, našiel bujné krovie s najkrajším lístím a dal ho koze obhrízať. Keď sa večer zberal domov, spýtal sa: Koza, dobre si sa nažrala? Koza odpovedala: Dobre som sa nažrala, dnes mi paša chutnala, mé. Tak ideme domov, povedal Šuhaj, zaviedol ju do maštale a dobre uviazal. Či sa koza dobre napásla? Spýtal sa starý krajčír. Hej, odpovedal syn, dobre sa dnes nažrala, veď jej paša chutnala. Krajčír tomu neveril. Šiel do maštale a spýtal sa: Koza, dobre si sa nažrala? A zlomyselné zviera odpovedalo: Nič som sa nenažrala, po hroboch som skákala, len úostie som spásala, mé. Klamárske plemeno! Skríkol krajčír. Daromník a nedba jeden ako druhý! Nebudete si viac zo mňa blázna robiť! Od hnevu ani nevedel, čo robí. Vrútil sa do izby a neboráka mládenca tak vyplácal metrom po chrbte, že horko ťažko ušiel. Starý krajčír ostal s kozou sám. Na druhý deň ráno šiel do maštale, maznal sa s kozou a povedal:
Poď, kozička moja, poď, dnes ťa sám napasiem. Vzal ju za motús a odviedol k zelenému kroviu a medzi papradie a iné zeliny, čo kozy rady. Môžeš sa nažerať do vôle, povedal jej a pásol ju do večera. Len potom sa jej spýtal: Koza, dobre si sa nažrala? Koza odpovedala: Dobre som sa nažrala, dnes mi paša chutnala. Tak poď domov, povedal krajčír a zaviedol ju do maštale a dobre uviazal. Keď odchodil, obrátil sa ešte a spýtal sa jej: Tak si sa konečne nažrala? Ale koza sa ani teraz nepolepšila a kričala: Nič som sa nenažrala, po hroboch som skákala, len ústie som spásala. Keď to krajčír počul, zarazil sa a len teraz videl, že svojich 3 synov bez príčiny vyhnal. Počkaj, ty nevďačné zviera, kričal. Vyhnať ťa, to je málo, tak ťa zmaľujem, že sa statočnému krajčírovi viac do očí nepozrieš. Vbehol do izby, vzal britvu, namydlil koze hlavu a oholil, že ju mala holú ako krajčírova dlaň. A že si nezaslúžila, aby vzal na ňu meter, chytil bič a tak ju vyšibal, že dlhými skokmi ufujazdila zo dvora. Keď krajčír sedel sám vo svojom dome, osmutnel. A rád by bol videl synov zase pri sebe. Ale nik nevedel, kde sa podeli. Najstarší vstúpil do učenia u jedného stolára. Učil sa usilovne a svedomite. A keď sa vyučil a prichodilo mu ísť na vandrovku, daroval mu majster stolček. Na oko celkom všedný a z obyčajného dreva. Ale predsa to bol neobyčajný stolček. Keď ho človek postavil a kázal mu: Stolček, prestri sa, razom sa dobrý stolček prikryl čistým obrusom, na ňom bol tanier, vidlička a nôž, toľké misy s pečienkami a dobrými jedlami, koľko sa ich zmestilo na stôl, a veľká čaša červeného vína. Mladý tovariš si pomyslel: To ti je dosť na celý život. A bezstarostne chodil po svete a vôbec sa nestaral, či je nejaký hostinec dobrý alebo na nič, či v ňom niečo dostať alebo nie. Ak sa mu páčilo, ani sa o ne neobzrel. Ale sadol si niekde v poli, v hore, na lúke, kde sa mu zachcelo, zložil stolček z chrbta, postavil ho pred seba a povedal: Stolček, prestri sa. A na skutku tam bolo všetkého, čo si len srdce zažiadalo. Nakoniec mu zišlo na vrátiť sa k otcovi, veď hnev ho už iste prešiel a s tým stolčekom ho iste rád príjme. Po ceste prišiel raz večer do hostinca, kde bolo plno ľudí. Privítali ho a pozvali, že by si sadol k ním a zajedol si s nimi, lebo že inak sotva niečo dostane. Nie, povedal stolár, tých niekoľko kúskov vám nechcem od úst odtrhnúť. Radšej buďte vy mojimi hostiami. Všetci sa dali do smiechu, lebo si mysleli, že žartuje. Ale on postavil svoj drevený stolček naprostred izby a povedal: Stolček, prestri sa. A v tej chvíli bolo na ňom plno dobrých jedál, že by veru hostinský nebol mohol ani priniesť také. A ich vôňa stúpala hosťom do nosa. Dajte sa do toho, priatelia, povedal stolár, a keď hostia videli, že to myslí úprimne, nedali sa 2 razy núkať. Podišli k nemu, vytiahli nože a dali sa do jedla. Najväčšmi sa čudovali, že sotva vyprázdnili jednu misu, hneď bola na jej mieste druhá, plná. Hostinský stal v kúte a prizeral sa. Nevedel, čo povedať, ale myslel si: taký dobrý kuchár by sa ti veru v hostinci zišiel. Stolár a jeho hostia sa zabávali do neskorej noci. Konečne si ľahli spať, mladý tovariš si oprel čarodejný stolček o stenu a tiež si ľahol do postele. Ale hostinskému vrtal stolček v hlave a tu mu zišlo na že v kôlni má starý stolček priam taký ako tento. Potichučky ho doniesol a vymenil za čarodejný. Ráno stolár zaplatil za nocľah, hodil si stolček na chrbát a ani nepomyslel na to, že by to bol nepravý, a dal sa na cestu. Napoludne prišiel k otcovi a ten ho natešený vítal. No, milý synu,
Čomu si sa vyučil? Spýtal sa ho. Stolárstvu, otec. Dobré remeslo, prikývol starký. A čo si doniesol z vandrovky? Otec, najlepšie zo všetkého je tento stolček. Krajčír si ho obzrel zo všetkých strán a povedal: Ale to nie je tvoj majstrovský kúsok, veď je to starý rozheganý stôl. A to je stolček Prestrisa, odpovedal syn. Keď mu prikážem, aby sa prestrel, hneď sú na ňom najlepšie jedlá a víno. Zavolajte celú našu rodinu a priateľov, nech sa najedia a rozveselia. Stolček ich všetkých pohostí. Keď sa všetci zišli, postavil stolár stolček doprostred izby a povedal: Stolček Prestrisa. No stolček sa ani nepohol a bol prázdny ako druhé stolčeky, čo reči nerozumejú. Neborák mládenec videl, že mu stolček vymenili a hanbil sa, že tu stojí pred všetkými ako lúhár. Krajčír vyňal zase svoje handry a šil ďalej. A jeho syn išiel za tovariša k nejakému majstrovi. Prostredný syn sa dostal k mlynárovi a pri ňom sa učil mlynárstvu. Keď sa vyučil, majster mu povedal: Držal si sa statočne a preto ti darujem somára. Celkom neobyčajného. Ani ho nezapriaham do voza, ani mi nenosí vrecia. A čože mi bude z takého? Spýtal sa mladý tovariš. Pľuje zlato, odpovedal mlynár. Keď ho postavíš na obrus a povieš: Čiriby, triky, von, toliariky, bude ti to milé zviera pľúvať zlaté toliare. To je dobré, povedal tovariš, poďakoval sa mlynárovi a vybral sa do sveta. Keď potreboval zlato, riekol len svojmu somárovi: Čiriby, triky, von, toliariky. A pršali zlaté toliare a jemu prichodilo len ich zo zeme zbierať. Kde prišiel, všade chcel vždy to najlepšie a nedbal, hoc to bolo drahé, lebo mal vždy plný mešec. Keď sa už veľa nachodil po svete, pomyslel si: Choď si pozrieť otca. Keď prídeš so zlatým somárom, zabudne na hnev a pekne ťa privíta. Ako sa stalo, ako nie, prišiel do toho istého hostinca, kde vymenili stolček jeho bratovi. Viedol si zviera, hostinský mu ho chcel vziať a uviazať, no mladý tovariš povedal: Neunúvajte sa, somárika si sám zavediem do maštale, aj si ho sám uviažem, musím vedieť, kde stojí. Hostinskému sa to zdalo čudné a myslel si, že taký, čo si musí sám opatriť somára, mnoho uňho neminie. Ale cudzinec vopchal ruku do vrecka, vyňal 2 zlaté toliare a povedal, že by mu na večeru opatril niečo dobré. Hostinský vypleštil oči, odbehol a zháňal, čo sa dalo nájsť najlepšie. Po večeri sa hosť spýtal, koľko platí, a hostinský zapýtal ešte 2 toliare. Tovariš hľadal po vreckách, ale zlato sa mu práve bolo minulo. Počkajte chvíľočku, pán hostinský, povedal, hneď som tu s toliarmi. A vzal so sebou aj obrus. Hostinský nevedel, čo si má myslieť. Zvedavosť mu nedala pokoja a keď hosť zahákoval dvere na maštali, pozeral dnu škárov. Cudzinec rozprestrel pod somárom obrus, zvolal: Čiriby, triky, von, toliariky, a zviera začalo zrazu pľuť a zlato sa lialo na zem ako dážď. 300 hrmených, zvolal hostinský. Takto ľahko raziť toliare, zišiel by sa mi taký mešec zlata. Hosť zaplatil a ľahol si spať. Ale hostinský vliezol v noci do maštale, zlatého somára si odviedol a na jeho miesto uviazal druhého. Zavčas rána tovariš so somárom odišiel a myslel si, že má svojho zlatého. Napoludne prišiel k otcovi a ten sa mu potešil, keď ho uvidel a vďačne ho prijal. Akému remeslu si sa vyučil, synak? Spýtal sa starec. Mlynárstvu, otec môj, odpovedal. A čo si vyslúžil na vandrovke? Nič hinšie, len somára. Jest to tu somárov dosť. Koza by mi bola o mnoho milšia. Hej, odpovedal syn, ale to nie je obyčajný somár. To je zlatý somár. Keď mu poviem: Čiriby, triky, von, toliariky,
tak vám to dobré zvieratko napluje plný obrus zlatých toliarov. Len zavolajte všetku vašu rodinu, urobím z nich boháčov. To sa mi páči, povedal krajčír. Netreba sa mi už ďalej trápiť s ihlou. A sám odbehol a pozval všetku svoju rodinu. Keď sa zišli, mlynár ich poprosil, aby sa rozostúpili, prestrel obrus a do izby priviedol somára. Dajte teraz pozor, povedal a zvolal. Čiriby, triky, von, toliariky! Ale to, čo padalo na obrus, nedalo sa nazvať zlatými toliarikmi a ukázalo sa, že toto zviera sa vôbec nevyznalo v umení pľuť zlato. Lebo nie každý somár je na to súci. Tu sa úbohý mlynár zamračil, videl, že ho niekto oklamal a rodinu, ktorá odchodila domov priam taká chudobná, ako bola prišla, prosil, že by mu prepáčila. Neostávalo im inšie, krajčír sa zase musel chytiť ihly a šuhaj šiel za tovariša do mlyna. Najmladší sa dostal za učňa k jednému tokárovi a že je to remeslo umelecké, musel sa najdlhšie učiť. Jeho bratia mu napísali, ako zle obišli a ako ich hostinský v posledný večer obral o čarodejné dary. Keď sa tokár už vyučil a prichodilo mu ísť na vandrovku, daroval mu majster vrece za statočnú robotu a riekol mu: Je v ňom kijak. Vrece si prehodím na plece a môže sa mi na všeličo zísť, ale na čo mi je kijak v ňom, iba mi priťaží. Hneď ti to poviem, vravel majster. Ak ti niekto ublíži, len ty povedz: kijak von z vreca. A kijak na skutku vyskočí a tak veselo vymastí ľuďom chrbty, že sa celý týždeň ani nepohnú. A do tých čias ich neprestane tlcť, kým mu nepovieš: kijak do vreca. Tovariš sa mu poďakoval, vrece si hodil na plece a keď sa mu niekto priblížil a chcel sa do ňoho oddať, len povedal: kijak von z vreca. A kijak hneď vyskočil a za radom vyprášil na chrbte kabát či kamizol a veru nečakal, kým si ho kto vyzlečie. A všetko šlo tak rýchlo, že kým sa hriešnik spamätal, kijak mu už tancoval po chrbte. Raz večer prišiel mladý tokár do hostinca, kde oklamali jeho bratov. Vrece si položil pred seba na stôl a začal rozprávať, čo neobyčajné videl vo svete. Veru, povedal, počul som o čarodejnom stolčeku Prestrisa, o zlatom somárovi a podobných vzácnostiach. Sú to samé dobré veci, od ktorých by som sa neodhodil, ale to je všetko nič proti pokladu, čo som si vyslúžil a nesiem si ho v tomto vreci. Hostinský naťahoval uši. Čo to len do paroma môže byť, myslel si. Vrece je iste plné drahokamov. Tie by som tiež rád tak lacno dostal, lebo do tretice všetko dobré. Keď už bol čas ísť spať, hosť sa natiahol na lavicu a vrece si položil pod hlavu ako hlavnicu. Keď hostinský myslel, že hosť tvrdo spí, vošiel tá, podišiel k lavici a tichučko a opatrne potiahol vrece, či by sa azda nedalo vytiahnuť a podložiť namiesto neho druhé. Ale tokár čakal len na to. Keď sa hostinský práve strojil tuhšie šklbnúť, skríkol: kijak, von z vreca! Kijačik hneď vyskočil a hostinského obšíval, ako len vedel. Hostinský volal, aby sa nad ním zmiloval, ale čím hlasnejšie kričal, tým tuhšie mu vyklopával kijak nôtu na chrbte, až hostinský celkom bezvládny padol na zem. Tu povedal tokár: Ak na skutku nevrátiš stolček Prestrisa a zlatého somára, tanec sa začne znovu. Nie, nie, volal hostinský ako bez duše. Všetko zase vďačne vrátim, len tú prekliatú skazu vopchaj do vreca. Tu riekol tovariš: Zmilujem sa nad tebou, ale beda ti, ak zase niekoho ukrátiš. Potom rozkázal: kijak do vreca. A hostinského nechal na pokoji. Na druhý deň sa tokár pobral so stolčekom Prestrisa a zlatým somárom domov k otcovi. Krajčír sa mu potešil, keď ho zas videl, a tiež sa ho opýtal, čomu sa vo svete naučil. Milý otec, povedal, vyučil som sa tokárstvu. Umelecké remeslo, pochválil ho otec. A čo si vyslúžil vo svete?
Vzácnu vec, otec môj milý, odpovedal syn. Kijak vo vreci. Čože? Zvolal otec. Kijak? Daj sa mi svete, kijak si môžeš odťať z každého stromu. Ale nie taký, otec môj. Keď poviem kijak von z vreca, vyskočí z vreca a tomu, kto mi robí prieky, zadrobčí po chrbte až strach a neprestane, kým hriešnik nepadne na zem a neprosí o milosť. Hľa, s týmto kijakom som zas dostal späť stolček pre strisa a zlatého somára, čo zlodejský krčmár ukradol mojim bratom. Teraz zavolajte obidvoch a pozvite aj rodinu. Nakrmím a napojím ich a vrecká im napchám zlatom. Starý krajčír nechcel veľmi veriť, ale predsa zvolal rodinu. Tutokár prestrel v izbe obrus, priviedol naň somára a povedal bratovi: nože braček, pozhováraj sa s ním. Mlynár povedal: čiribitriky, von toliariky. A v tej chvíli padali zlaté toliare na obrus, ako by sa nad ním spustil hustý lejak. A somár neprestal, kým všetci nemali toľko zlata, že viac nevládali uniesť. Potom tokár priniesol stolček a povedal: nože braček, pozhováraj sa s ním. Sotva stolár povedal: stolček prestri sa, už bol prestretý a na misách sa vršili najlepšie jedlá. Bola hostina, akej ešte dobrý krajčír v dome nemal, a celá rodina ostala pospolu do samej noci a všetci boli šťastní a veselí. A myslíte si, že to takto išlo potom každý deň? Že jedli, pili a nič nerobili? Mýlili by ste sa. Žili si tak iba niekoľko dní. Ale potom najstarší syn, ktorý bol stolárom, povedal: nepáči sa mi takto leňošiť a čakať, až ma obslúži stolček pre strisa a zlatý somár. A druhý syn, mlynár, riekol: stále mi čosi chýba, keď nepočujem klapotať mlyn. A tokár povedal: vyučil som sa usilovne a poctivo svojmu remeslu a bola mi česť, že to dobre viem. A teraz by mal byť koniec. A znova sa pustili všetci traja do roboty, každý podľa svojho remesla a každý robil ešte lepšie ako predtým a mali po starosti. Len otec zamkol ihlu a niť, meter a hladidlo do skrine, lebo bol starý a narobil sa už dosť. Ale ani on nechcel zaháľať. Zaopatril si znovu kozu a každý deň ju vyháňal a pásol. A pretože sa nenaučila hovoriť, nepovedala nikdy, či je síta, či lačná, a vravela vždy iba mé, mé. A kde sa podela koza, čo zavinila, že krajčír vyhnal svojich 3 synov? Hanbila sa, že má oholenú hlavu, pribehla k jednej líščej diere a vopchala sa do nej. Keď líška prišla domov, videla v tme iskriť sa 2 veľkých očí, zľakla sa a utiekla. Postretol ju medveď a keď bedákala, opýtal sa jej: čože ti je, líštička, sestrička, čo si taká smutná? Oj, povedala líška, v mojej diere je strašný zver, vypleštil na mňa ohnivé oči. Hneď ho vyženieme, povedal medveď. Išiel s ňou k diere a nazrel do nej. Ale keď zazrel ohnivé oči, pochytil ho strach. Tak sa preľakol strašného zvera, že vzal nohy na plecia. Postretla ho včela a keď videla, že je akýsi nesvoj, opýtala sa: medveď, ty si dnes napaprčený až hrôza, kde sa podela tvoja dobrá vôlička? Ľahko tebe vravieť, odpovedal medveď. V líščej diere je strašný zver s ohnivými očami a nemôžeme ho vyhnať. Včela odvetila: ľúto mi ťa, medveď. Vieš, že som slabúčké stvorenie, ale nikto si ma nevšimne a tak verím, že vám pomôžem. Vletela do líščej diery, sadla si na kozinu oholenú hlavu a tak ju uštipla, že koza vyskočila, zbliakla mé, mé a utekala do sveta ako divá. Od tých čias nik nevie, kde sa podela.